Ahojte ľudia, zdravím vás Gekonisko konečne pre ďalšom videjku. Dneska tu mám na ochutnávku, tento nápoj s názvom, to si už povedzte vy. Prečo som to kúpil som to kvôli vám, lebo chcem to na video koštovať. Ako to bude chutiť? Mystery príchutňáka. Tu nám má byť, buď tam je čokoládová, jahodová, takže ideme si ochutnať, ako to chutí. Úprimná recenzia, mám to z Lidl.sk, takže nice. Ideme si to spoločne ochutnať, takže otváračka tohto dezerta. Vonia to ako jahoda, aby som povedal. OK. Tak, bola to jahoda. Moja úprimná recenzia na toto: je to strašne umelé, ale nie je to taká vec, ktorú by som pil alebo konzumoval každý deň. Určite raz vyskúšať už stačí, už viackrát asi nie. Moja úprimná recenzia, dal by som tomu takých 4,5 z 10, pretože tento 6-7 nápoj hodnotím takto. Takže toto bol už naozaj krátky koniec tohto videjka. Ja sa mi lúčim a teším sa na ďalšie videjka, ktoré budem točiť. Takže čauko!